Tréner Miroslav Palgut po prvom zápase kvalifikácie o postup na majstrovstvá Európy určite spokojný. Vyhrali sme s Anglickom, ako sme čakali 3-0, takže ako by si zhodnotili zápas? Tak o Angličanoch sme nevedeli nič, ale v Anglicku nemá tradíciu volejbal, takže vedeli sme, že to nebude silný super. Ostatných superov máme informácie. To sa aj potvrdilo v zápase, dominovali sme vo všetkých činnostiach, keď sme trošku pritlačili servis, tak oni si nevedeli prihrať. Bolo vidieť aj na hráčov trošku nervozity, pretože sem tam miestami naša hra škrípala, ale na tohto supera to stačilo. Museli ste hráčom prizvukovať, aby nepolavili, aby nepodcenili supera, lebo videli sme v prvom zápase, že Poliaci trošku polavili a Portugalci vystrkovali rožky. No ani nie, pretože aj v šatni to bolo vidieť, že oni idú za svojím cieľom a dúfam, že aj pôjdu a že budeme aj v ďalších zápasov hrať dobrý volejbal. Striasli sme sa trošku nervozity, ale tá nervozita asi v tejto kategórii bude stále. Neviem presne, koľko bolo priamych bodov z podania, ale bolo ich na taký normálny volejbal veľmi veľa, takže bolo to aj dobrým servisom, alebo čím to bolo spôsobené? Tak je tam Peter Porubský, má veľmi dobrý servis, keď sa darilo Ondrovičovi tiež veľmi dobre servuje, ale v dnešnom zápase veľmi veľa kazil. Petráš vie dobre zaservovať. Ten servis má určitú kvalitu, ale samozrejme proti ostatným superom alebo proti superom tej silnej dvojky, Bulharsku a Polsku, musíme to ešte zlepšiť. S ktorou činnosťou ste boli tak najviac spokojní dneska? V dnešnom zápase? Hrali sme dobre na side, hlavne prvých dvoch setoch a tým servisom to nám dneska fungovalo. Izrael ste zatiaľ, sme ho nevideli, bude hrať až po nás? Videli sme, hrali sme s Izraelom v Maribore, videli sme ho v akcii, takže je to lepší super ako Anglicko, ale vyhrali sme tam 2-1, kde hrali hráči druhej šestky, takže je to povinnosť vyhrať, ak chceme pomýšľať na úspech. Na chalanoch bolo vidieť taká súdržnosť, keď na tej hecovačke pred zápasom a tak ďalej, takže je to dôležité pri týchto mladých chalanoch, aby bola partia. Je to dobrá partia, nie je tam rušivý element v tej partii, aj podľa toho sa to vyberalo a dúfam, že to bude fungovať. Okay, ďakujem.